Ako ste mohli počuť aj v úvodnom slove pána ministra, tak vlastne cieľom podpory tohto zákona je, alebo tak sa to aj definuje, je podpora mobility pracovnej sily. Ale tu si musíme uvedomiť jednu dôležitú vec, pretože tento zákon, tak ako je napísaný, otvára ako keby dvere pre veľmi jednu konkrétnu skupinu a povedzme si na rovinu, kvôli tomuto je ten zákon prednášaný, kvôli tomuto je otváraný, kvôli tomuto o tom aj tu v Národnej rade rokujeme, a to je, že novela zákona prináša rozšírenie využitia úverov zo Štátneho fondu rozvoja bývania aj na kúpu a výstavbu ubytovní pre robotníkov. A rozprávame o rozvoji bývania. Rozvoj bývania ako taký, hlavne na Slovensku, kde vieme, že 97% vlastníctva, teda bytového fondu je vo vlastníctve a nájomné bývanie nám úplne zomrelo, ale že úplne zomrelo. Vieme, že to je aj z hľadiska porovnania štatistík veľmi zlé, že na Slovensku je v tomto na chvoste. A vieme, že je to veľmi nepriaznivý jav, pretože keď ľudia vlastnia, tak sa nehybú. Áno, pracovná mobilita je dôležitá, ale aká pracovná mobilita? Nehovoriac o tom, že tu máme regionálne rozdiely, o tom, že pracovná mobilita má v sebe aj ten skrytý efekt vysťahovania sa z nezaujímavých regiónov a zaľudňovania práve tých, kde tá práca je. Čiže toto je tiež veľmi dôležitý rozmer, ale tomu sa nechcem venovať. Ale rozvoj bývania ako taký je kľúčový pilier rodinnej politiky. Pretože vieme, že jednou z najväčších ťarch alebo bremien vznikajúcich rodín je práve bývanie, zaobstaranie si bývania. Môžeme teraz vďačiť práve tomu ekonomickému cyklu, v ktorom sa nachádzame, že aj úrokové miery sú nízke a ľudia si vedia zadovážiť hypotéky. A aj toto je možno práve takým tým tou prekážkou toho väčšieho rozvoja nájomného bývania. A na druhej strane vieme, že ľudia prekračujú ako keby svoje limity, preto musela aj Národná banka Slovenska začať obmedzovať čerpanie týchto úverov, pretože pri opätovnom naraste úrokových mier, ktoré sa dajú očakávať s príchodom iného cyklu, môže byť toto pre rodiny veľmi neúnosné a nebudú môcť, potom vystavujú sa riziku, že by neboli schopní splácať, tak vidíme, že tá rodinná politika je ako keby stále atakovaná tým, že to bývanie je ťažko dostupné a teraz začína byť znovu ťažko dostupné, pretože musí byť 10 až 20% podiel na čerpanej sume, teda na obstarávanej sume nehnuteľnosti. A nie každý to má. Čiže nájomné bývanie je veľmi aktuálna téma. Bývanie, neubytovávanie, neubytovne pre robotníkov, ktorí prídu na týždňovky, bývajú v ubytovniach, kde proste, keď sa aj pozrete, čo všetko je vlastne prípustné, aby tieto ubytovne ako by vyzerali, takže to nie sú žiadne byty, to sú naozaj proste izby na to, aby sa tam mohli ubytovať, low cost, žiadne, akože vyslovene ubytovací dom. A tuto vidíme teda ten veľký problém, pretože jednak to, čo som hovoril, dôvodom je, že sa málo stávajú nájomné byty, teda to je aj jeden z argumentov, že sa málo stávajú nájomné byty, málo sa odtiaľ čerpajú peniaze, v podstate v posledných rokoch ide 80% prostriedkov na zateplovanie, iba 20% na nájomné byty. Môžeme si povedať, ľudia nechcú nájomné byty, tak teda poďme to použiť na niečo iné. Toto je pohľad ministerstva, ale keď nám niečo nefunguje, tak nie je cieľom alebo automatickou odpovedou, že poďme to rozšíriť teda na niečo iné. Toto nefunguje, tak dajme tie peniaze na niečo iné. Tak sa najprv pozrime, prečo to nefunguje a opravme to. Pretože cesta je nájomné bývanie, tak ako som vysvetlil. Aj ten dôvod a opodstatnenie. A podporovať podnikateľov, áno, ja tu častokrát vystupujem na tému podnikateľského prostredia, na to, aby podnikateľské prostredie bolo priaznivé pre rozvoj podnikania. Ale musí to mať určitý rámec, musí to mať určité pravidlá a v prvom rade to musí mať hlavu a petu. A ak my teraz ideme dávať podnikateľom možnosti pôžičiek na 40 rokov s fixom na 1%, a hlavne teda v krajoch, kde je vysoká zamestnanosť a veľmi nízka nezamestnanosť, len preto, že tam potrebujeme dostať gastarbeiterov, keď to vyslovene tak poviem, a ubytovať ich, povedzme napríklad región Nitry, ktorý si brúsi na tieto peniaze zúbky,
pretože samozrejme stavia sa tam Jaguar, potrebujú sa tam zamestnať ľudia, potrebuje sa rýchlo vystavať ubytovne a potrebujete tam rýchlo proste ubytovať robotníkov, ale my sa bavíme o štátnom fonde rozvoja bývania. Jeho cieľ je niečo úplne iné, ako vytvárať ubytovne pre pracovníkov z dovozu, pre firmy, ktoré už sme aj do samotného Jaguara alebo do podpory sme už investovali veľa peňazí zo štátu. A teraz ešte ďalšia pomoc, ktorú oni nepotrebujú. Už dnes sú lacné peniaze aj pre podnikateľov na trhu. Takže vytvárať im takýto nástroj je podľa mňa úplne scestné. O to viac, že sa nevyužije na to, čo sa má. Áno, je tu ten argument, že on sa už dnes nevyužíva na to, čo sa má. No, pretože to je zle nastavené. A k tomu sa teraz vrátim. Takže koreňom problému je zle nastavenie úverov a podmienok. Čiže obciám, ktoré by mali z tohto fondu čerpať primárne a rozvíja to nájomné bývanie vo svojich miestach, aby tam pritiahli, aby pomohli tým mladým ľuďom, ktorí povedia, dobre, možno tá obec není najväčšie terno, ale aspoň tu mám lacné bývanie, môžem za to prácou dochádzať, alebo môžem pritiahnuť aj nejaký ten biznis, však to je presne o tom. Biznis si rád nájde cestu tam, kde sú ľudia, kde môže ten kapitál využiť. Pretože kapitál nepôjde tam, kde nie sú ľudia. Kapitál pôjde za ľuďmi. Takže, alebo ľudia pôjdu za kapitálom. Ako nastavím tie chodničky. Takže obciam sa to prakticky neoplatí stavať, lebo sa nezmestia do limitu ceny výstavby a nájomné je nastavené tak, že potom na tom prerobia. Pretože na to, aby si mohli tie obce zobrať, musia splniť určité limity a musia nastaviť určitú fixnú cenu nájomného. No ale z toho nájomného to neuživíte. Takže obec teraz bude na to doplácať? No nebude, lebo však obec, vieme, že síce im teraz príjmy rastú, ale stále je čo dobiehať v tých obciach a vy, ktorí ste starostovia, tak dobre viete, že peňazí je stále málo. Takže na to, čo by ste potrebovali urobiť. Takže vidíme, že tuto je ten koreň problému v zle nastavených podmienkach a namiesto nájomných bytov pre rodiny sa ide vytvoriť priestor pre biznis na ubytovniach a robotníkoch. Takže a tu vidíme ten problém. Táto noveľa teda nemení, tieto podmienky nemení na to, aby nastavila tie parametre tak, aby to bolo zmysluplné, ale nájomné byty budú zase na okraji záujmu, lebo teraz je dôležité ubytovne. A pán štátny tajomník to na výbore priznal, povedal, no máme problém. Tie firmy potrebujú ubytovávať a nemajú, tak ideme im s tým pomôcť. Prepáčte, toto je opäť selektívna pomoc vybranej skupine podnikateľov. Takto sa podnikateľské prostredie destabilizuje. Toto je majstrovstvo selektívnych riešení opäť zvýhodnenie určitej skupiny a sami budeme vidieť, kto budú tí čerpatelia a tam potom môžeme hľadať ešte ďalšie prepojenia. Ale to ukáže samozrejme čas, ak by tento zákon bol schválený. Takže tu vidíme jednoznačne zlý krok pretože zaradenie výstavby ubytovní za výhodné štátne úvery do tohto zákona údajne presadzuje, ako som hovoril, tá nitrianska skupina práve pri Jaguari. Ale to je to, čo sú ako je indície. To teraz nie je podstatné. Podstatné je to, že nevyužíva sa to na ten pôvodný účel. Samotné organizácie zamestnávateľov to vidia inak. Oni sami hovoria, že potrebujeme stavať byty, aj zamestnávateľe tvrdia, aby sa prisťahovali ľudia aj s rodinami. Ale to nemôžete postaviť ubytovňu. Do ubytovní sa vám nikdy rodina neprisťahuje. To sú vyslovene naozaj, keď to tak nazvem, králikárne pre robotníkov, túto týždeň rob, od rána do večera a potom na víkend chod za rodinou. A vieme, ako toto je negatívny jav, často tu o tom hovoríme. Čiže ako som hovoril, toto nie je rozvoj bývania, toto je rozvoj ubytovní. Tento stav je vlastne aj následkom toho, že vláda zanedbáva slovenské nájomné bývanie. A ak by sme si pozreli pár z tých parametrov, tak na Slovensku tvorí nájomné bývanie iba 6% bytov, z čoho jedna polovica prípada na súkromné nájomné byty a druhá na verejné nájomné byty. Zväčša vo vlastníctve obcí, ktoré ich zvyčajne využívajú ako sociálne. V posledných rokoch sa na Slovensku stavia veľmi málo nájomných bytov. Zo zhruba 15 000 dokončených bytov ročne je nájomných bytov iba vyše 300 000. Vyše 300 je verejných. 15 000 je dokončených bytov ročne a iba 300 je verejných. Štátny fond rozvoja bývania uvádza, že v roku 2016 podporil výstavbu alebo nadobudnutie takmer 1500 nájomných bytov. Ministerstvo dopravy uvádza počet 1350.
Keby som vám mohol ukázať, tak by som vám ukázal, ako vlastne tento štátny fond rozvoja bývania je za posledné roky ten pokles v tom využívaní. Áno, pán minister môže povedať, však vidíte, nevyužíva sa to, ale preto nastavenie tých podmienok. Ľuďom rastú platy, nevedia sa zmestiť do tých podmienok, aby si mohli uplatniť toto nájomné bývanie, lebo už majú vyššiu mzdu. Mali sme takýto prípad, keď sme riešili stavebné sporenie. Tak tiež bola situácia, že človek do príjmu 1300 eur mesačne môže sa uchádzať o štátnu prémiu a maximálnu štátnu prémiu dostane, keď si ušetrí 2800 eur ročne. Tak mi povedzte, skúste si to narátať, že keď ste človek, ktorý proste živí aj rodinu a zarábate 1380, či ste 1300 eur, či ste schopní za rok ušetriť 3000 eur, aby ste mohli dostať plnú prémiu vo výške 60-70 eur. No tak toto je presne taký ten mechanizmus, že takto napnem, že vlastne znefunkčím ten nástroj a potom poviem, no tak vidíte, nevyužíva sa to. No tak áno, sa to nevyužíva, lebo je to zle nastavené. A preto hovorím, treba sa pozrieť do koreňu problému, nastaviť parametre inak a začne to fungovať a v takom prípade rozvíjam bývanie a nedávam tu nejakú selektívnu podporu nejakej úzkej skupine staviteľov, ubytovní, aby si na tom zarobili krátkodobo. Čiže medziročne je to výrazne menej a nemožno to ani porovnať s číslami z minulého desaťročia, keď sa nájomných bytov stávali tisíce. Fond navyše dáva oveľa viac peňazí do obnovy starých bytových domov ako do výstavby nových. Ďalší problém. V roku 2016 napríklad na to minul takmer 80% prostriedkov, kým na nájomné byty išlo iba 20%. Takže to som už vysvetloval. Teraz prostredie sa zanedbalo a to je to, že tie procesy sú zdeformované a výstavba sa neoplatí. Tak ako máme teda informácie aj z terénu, tak samotný proces podávania žiadostí a vybavovania úverov a dotácií v posledných rokoch sa extrémne skomplikoval a centralizoval sa na ministerstvo dopravy. Čiže obce si už prakticky nedokážu sami vybaviť podporu od štátu a musia na to využívať agentúry, prípadne ďalších sprostredkovateľov. Zdá sa, že v systéme takýmto spôsobom sa vytvára priestor pre korupciu cez prostredkovateľov, ktorí jediní sa v systéme vyznajú a dajú si za to patrične zaplatiť. Čiže výsledkom je, že 30 až 40% žiadostí sa v posledných rokoch zamieta a nájomných bytov sa stavia čoraz menej. Požiadavky na kvalitu nájomných bytov sa zvyšujú a tým rastú aj náklady na výstavbu. Ale strop nájomného, ktoré môže obec od nájomníkov žiadať, sa však neposúva. To je presne to, čo som hovoril. Že sa zúžuje ten priestor a tým pádom sa znefunkčňuje ten samotný nástroj. Obciam teda ostane malá pridaná hodnota a tak, ako som hovoril, neoplatí sa im tieto byty stavať. A stavbári ich nedokážu postaviť tak lacno, keď musia splniť tú kvalitu, čiže tým pádom pre obce je to stratová záležitosť a samozrejme, že do toho nepôjdu. A toto sú práve tie deformácie, ktoré treba napraviť, kde treba nastaviť tie parametre tak, aby sa to dalo využiť a aby naozaj tie obce chceli žiadať tento. Čiže nie, že teraz obce to nevedia žiadať, tak dajme to podnikateľom. Nie. Podnikatelia majú dosť peňazí na trhu, a nech si hľadajú ten spôsob, alebo nech to teda stavajú pre obce a obec nech má dostatok prostriedkov na to, aby to vedela ufinancovať. A tým stačí upraviť pár vnútorných parametrov. Ako som hovoril, tými najväčšími bariérami rozvoja trhu nájomného bývania sú, aby som doplnil, že najväčšími bariérami rozvoja trhu nájomného bývania sú extrémne dlhá odpisová lehota pre budovy, 40 rokov, a výška dane z pridanej hodnoty na byty. Aby ste si uvedomili, že tá sa musí zaplatiť pri dokončení bytu. A po jeho prenajatí sa však prenáša na nájomníka iba postupne v priebehu 10 až 15 rokov. Čiže opäť je to finančne nevýhodné. Toto sú presne tie kroky, kde sa to vie nastaviť tak, aby sa zvýhodnilo toto čerpanie týchto prostriedkov na rozvoj nájomného bývania. Takže, aby som to zhrnul, nájomné bývanie je kľúčové. Prvý dôvod je na to ten, že ho máme úplne minimálne. Máme strašne veľké vlastníctvo. Robí nám to problémy aj so samotnou mobilitou. Môžeme sa pozrieť za hranice, ako nájomné bývanie, teda za hranice tuto Bratislavy, napríklad do Rakúska, ako nájomné bývanie funguje, aké tam majú nástroje a ako dokonca samotní Slováci sa uchádzajú o tieto nájomné domy, byty. Určite nie ubytovne.
Všimnite si, čo sa tam deje. Slováci sa o to uchádzajú, pretože vidia v tom veľký zmysel a majú o to záujem. Takže túto určite cesta je. Týmto smerom sa treba vybrať a nie to zabaliť a aj tie peniaze, ktoré na to boli určené, tak dať na ubytovne. To určite nie, skračiť cesty späť a podporiť teda ten najdôležitejší pilier rodinnej politiky a to je bývanie ako také, rozvoj bývania. A už vonkoncom teda, ak tu máme ešte takéto podozrenie, že sa to využije naozaj na dotáciu veľkých parkov alebo by som povedal výrobcov, ktorí sem prišli a už dostali enormné peniaze na podporu rozvoju bývania, teda rozvoju podnikania a ešte proste takýmto spôsobom do toho investovať. Myslím si, že toto je zlá cesta a preto chcem aj navrhnúť, pán spravodajca, aby tento zákon podľa rokovacieho poriadku paragrafu 73 odseku 3 písmena A bol vrátený späť na dopracovanie.